Ja, ich bin so.
Thank you.
Eso. ¿Qué fue eso? Thank you.
Hrajte zvesené hlavy, dievčatá, bojujte. Vyserte sa na to, prehrajte, ale poďme intenzita. Laura, každá loďka môže ísť do teba na sieti. Poďme. Len smelo. Ešte tento set sa dá baviť. Nie, kľud, kľud, poďme. Thank you.
Nevadí, nevadí, to príde, dobre, poďme. Thank you.
Thank you.
telefonovali. Thank you.
Thank you.
poďme smelo. Thank you.
Havra, všetky lopty odteraz, keď musíme hrať. Super. Preberte si, preberte si, poďme. Thank you.
Thank you.